Ahojte, vítajte na Wasabi. Dnes by som sa chcela modliť za všetkých tých, ktorí idú cez hlboké vody. Cez niečo, čo ste možno nečakali a sa to privalilo do vášho života, vás to zobralo s celým plným prúdom a neviete, kde ste, možno sa točíte uprostred víru a neviete sa dotknúť ani dno, aby ste sa mohli odraziť na breh. A chcem vám povedať, že Boh už dopredu vedel o týchto situáciách. On vie, cez čo ideme, čo nás čaká, kde sú akí ľudia, kde sú aké situácie a on nás na to chcel pripraviť. A preto je strašne dobré si čítať Bibliu. Neustále ju mať pri sebe, neustále sa ňou plniť, lebo Pán sa z ňou tak skvelo prehovára. Ja som minulý týždeň mala zas pár takých epizódiek, to sa vždy tak naraz dovali, nie že jedna sem, druhá tam, ale úplne mi zas vybilo poistky, čo ľudská zloba, ľudské ego vie napáchať a ja som sa len tak pozerala, že je toto vôbec možné, že som ja medzi kresťanmi, že takéto veci ľudia riešia, ale riešia a vďaka Pánovi ma to vôbec nezomlelo, len som cítila taký veľký smutok za to, že proste, že v tomto svete to je a nevyhneme sa tomu a preto nás Pán na to aj pripravil. A mňa na to pripravil pred 2 týždňami, keď mi moja drahá priateľka Veronika darovala takúto tabuľku, ktorú sama vyrobila a ja musím povedať, že ja som vravela, ja by som si v živote asi nekúpila, pretože ja na také veci nie som, ale poviem vám, že keď som tak sedela v tej kuchyni a premýšľala som nad tou situáciou, čo sa udialo a zrazu som pozdvihla svoje oči a videla som túto tabuľku, ktorá hovorí, keď pôjdeš cez hlboké vody, ja budem s tebou. Ani nie, že ma nezatopia, ale že ja budem s tebou, tak ma to úplne povzbudilo, ma to pozdvihlo, ma to rozradostilo a akoby všetka tá ťažoba úplne ľahšie padla. A do toho hneď mi Pán povedal, poď si pozrieť žalm 69. A 69. žalm je naozaj úzkostlivá prosba Dávida o to, aby ho Pán zachránil pred nepriateľmi. A ja môžem s čistým svedomím povedať, že ja sa neblížim k tejto situácii ani toľko sa k tejto situácii neblížim a naozaj možno vy sami idete cez oveľa horšie veci, ale aj tak ma Pán chcel akoby zobrať a povzbudiť z toho všetkého. Je to naozaj úžasný žalm, keď idete cez nejaké také obdobie, ktoré vás chce zatopiť alebo vás chce úplne prepáliť, ale v 15. verši hovorí, vyťahni ma z bahna, aby som sa neutopil. A musím vám povedať, že naozaj som sa cítila, ako by som bola v takom bahne ľudskej zloby a strašne som sa tam zle cítila uprostred toho všetkého, čo sa deje. A vravím si, Pane, vyťahni ma z toho, ja nechcem byť toho súčasťou, ja vôbec aj neviem, jak som sa do toho dostala, prosím ťa, zbav ma toho. Ale ďalší verš hovorí, aby ma neodniesol vodný prúd. A vtedy som jasne cítila, že Pán prehovára ku mne, nenechaj, aby ťa odniesol vodný prúd odo mňa preč. Nenechaj, aby ma ťa akákoľvek horkosť, smútok, nepokoj, také rozčarovanie, aby ťa odnieslo odo mňa preč. Zbav sa toho všetkého, pusti to preč a naozaj sa pozeraj na mňa, pozeraj sa na moje zasľúbenia, že ja som s tebou a to ti musí stačiť, lebo ja keď som tam s tebou, cez všetko prejdeš a nič sa ťa nedotkne a proste môžeš stať pevne. A ďalej v 17. verši hovorí Dávid, ozvi sa mi, Hospodine. A ja keď som povedala, ozvi sa mi, Hospodine, mala som pocit, že stále akoby sa neozýval. Ja som chcela možno, aby prehovoril takým hlbokým hlasom a proste, aby to všetko bolo také jednoznačné. Ale ten pokoj, ktorý prišiel ku mne, bolo to, ako ku mne prehovoril. Ten pokoj, ktorý ma zalial. To, že som to naozaj bola schopná pustiť všetko, bolo to, čo ku mne prehováral Boh tým svojím spôsobom. A za to by som sa chcela modliť aj za vás. Ak idete cez akúkoľvek situáciu, možno ste naozaj v situácii, v akej bol Dávid, tam ho prenasledoval Saul a útočil na ňo, chcel ho zajať a úplne ho zničiť. Alebo možno máte len nejakú ťažkú situáciu v práci, hovorím a môže byť aj situácia v práci veľmi ťažké. Mám priateľku, ktorá prešla cez extrémnu šikanu v práci a akoby nebolo tomu konca, nevedela sa z toho dostať preč, ale Pán jej potom dal východisko a možno idete cez ťažký vzťah alebo proste deti, čokoľvek vás trápi. Ja vás chcem povzbudiť k tomu, aby ste to boli schopní a ochotní pustiť a dať to Pánovi a dať to do jeho rúk a dôverovať mu, že keď ste v tých hlbokých vodách, že on je s vami a to je dostatočné, pretože on vie, čo robí, vie, kadiaľ ide a vie, kedy tomu bude koniec. Tak chcem sa modliť
aj dnešný deň za vás, drahí Pane, ja ti tak ďakujem za všetkých tých, ktorí počúvajú a majú pocit, že idú cez nejaké hlboké vody, majú pocit, že naozaj už to nevedia ustať a všetko je úplne taký veľký vír. Prosím ťa, aby si ich uchopil pevne do svojich dlaní, aby si ich uchopil pevne do svojich dlaní, aby nepochybovali viac, že ty máš situáciu pod kontrolou. Prosím ťa o to, aby si ich uschopnil k tomu, aby mohli sa zameriavať viac na teba ako na okolnosti. Aby si ich uschopnil k tomu, aby zobrali to tvoje slovo do rúk a plnili sa ním, aby ho prijímali, aby vedel sa ich duch otvoriť a prijať to všetko, čo im hovoríš, čo už dopredu si zapísal pre tieto ich ťažké chvíle, aby mohli z toho načerpať. Prosím ťa o to, Pane, aby si prišiel, aby si ich naozaj povzbudil. Ja ťa prosím o tvoj nadprirodzený pokoj, ktorý dávaš, ktorý naozaj je reálny, ktorý naozaj je skutočný a je tak nadprirodzený a sami si ho nemôžeme vypôsobiť. Ja ťa tak prosím, Pane, zmiluj sa aj dnes nad nimi a prikry ich svojim pokojom, prikry ich svojim šalomom, aby mohli cez tieto situácie ísť v pokoji, aby ich nevedela rozhádzať ľudská zloba, aby ich nevedeli rozhádzať okolnosti, aby ich nevedel rozhádzať nedostatok, aby ich nevedela rozhádzať choroba, Pane, ale aby im pevne upierali svoj zrak na teba a dôverovali ti, že ty pôjdeš s nimi. Prosím ťa, Pane, aby sa nemuseli hanbiť za to, že patria tebe, aby povedali, že toto je môj Hospodin, on ma z toho vyviedol. Prosím ťa, ako aj Dávid hovoril, že Pane, nech sa nemusím cítiť ponížený, ak sa nemusím cítiť ponížený ani tí, ktorí vo mňa verili a za mnou stáli, Pane, daj, aby naozaj tvoja moc bola zjavná v ich živote, aby tvoja priazeň ich obklopovala, Pane. Nech chceš čokoľvek idú, Pane, aby sa cítili, že sú tvoji, a to bolo dostatočné pre nich. Ja ti ďakujem aj za dnešný deň a prosím ťa, upevni nás v tebe, upevni nás všetkých v tebe. Amen.